Tým, že si klikol na toto video, sa práve teraz dozvieš, ako vznikol tento kanál. Ja to nebudem viac zdržovať, poďme na to. Čaute ľudia, moje meno je Pekyňo, no a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska vám poviem, že ako vznikol tento kanál. Tento kanál vznikol tak, že som si takto hrával s kamarátom mojim a zrazu ma napadlo, že mohol by som začať natáčať na YouTube. Potom som vydal moje prvé video, môžete si ho pozrieť na mojom kanáli a zrazu ma napadlo, že mohol by som to robiť častejšie, tak začínam teraz točiť. Budem snažiť sa vydávať každý deň minimálne jedno video, takže budem točiť. A ešte som zabudol na to, že táto prezývka Pekyňo, môj názov kanálu, vznikol tak ten názov, že sa ma tak každý už začal ma tak volať, tak preto vzniklo toto meno a ja už neviem, čo vám mám povedať, takže ja by som toto video ukončil tu a ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Veľmi si toho vážim, že ste to pozerali až do konca. A čaute. Tak, ďakujem, že si dopozeral celé toto video. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a zvonček. Čaute.